S kameňmi sa človek stretáva po celú dobu svojho vývoja, ani v súčasnosti sa nevieme zaobísť bez nerastných surovín. Mnohé minerály sa vyznačujú chladnou krásou a niektoré z nich môžete prísť obdivovať i na výstavu v priestoroch vlastivedného múzea v Hlohovci s názvom Svet minerálov. Slovensko je naozaj bohaté na rozmanité druhy minerálov, a to vďaka jeho pestrej geologickej stavbe. Dokonca máme tu aj niekoľko takých minerálov, ktoré boli opísané z územia Slovenska, čiže vlastne prevedu boli objavené, napríklad euchroid alebo libetenit, ktorý je pomenovaný podľa náleziska Ľubietova. Nájdu tu návštevníci samozrejme aj veľmi pekné vzorky zo zahraničia, takmer z celého sveta. Celkovo je tu 140 exponátov. Výstava v Hlohovci nadväzuje na predchádzajúcu prehliadku z kamenelín a minerálov v rámci spolupráce so Západoslovenským múzeom Trnava, ktoré disponuje rozsiahlou zbierkou týchto prírodných unikátov. Autorom výstavy je trnavský geológ Miroslav Hornáček, ktorý minerály usporiadal podľa mineralogickej klasifikácie od jednoduchých, ktoré sa v prírode vyskytujú v rídzom stave, ako zlato, striebro, síra či grafit, až po zlúčeniny. Väčšinou ide o rôzne zlúčeniny viacerých chemických prvkov. Najviac sú zastúpené zlúčenie kyslíka, pretože ten je najrozšírenejší v zemskej kôre, takže oxidy, kremičitany, arzeničnany a rôzne iné chemické zlúčeniny. Medzi nimi napríklad sú zaujímavé farebné odrody kremeňa, ktoré sa zvyknú označovať ako drahé kamene, drahokami alebo polodrahokami. Napríklad fialový ametist, rúžový rúženín, hnedá záhneda, chalcedón, achát, takže bohatá takáto zbierka. Uvidia tu takisto návštevníci napríklad smaragd alebo zafír, rubín alebo dokonca aj surový diamant. Prvé minerály sa na Zemi objavili asi pred 4,5 miliardami rokov, kedy sa vytvorila zemská kôra. Najviac sa minerály vyskytujú v horských oblastiach, ale niektoré z nich môžeme nájsť i v Hlohovskom regióne. Čo sa týka Hlohovca, našim takým šťastím je, že predsa len máme tu blízko pohorie Považského Inovca a naozaj len nedaleko mesta na Soroši, čo dobre určite Hlohovčania poznajú, sa v bývalom kameňolome v minulosti nachádzali pekné žlté také agregáty, čiže zhluky, kryštálov, kalcitu. Vtedy ich mylne považovali za aragonit. Na od jedného profesionálneho geológa viem, že v blízkosti Hlohovca sa dajú nájsť aj pekné kryštály sadrovca. Bohatým zdrojom na horniny či minerály sú náplavy váhu, ktorý priteká z horských oblastí. Voda za tisícky rokov však kamene obrusila a tak krásne kryštály na nich už nenájdete. Výstavu Svet minerálov doplňajú i fotografie trnavského autora Tomáša Vlčeka, na ktorých kryštály vyniknú svojou štruktúrou, farbou i leskom. Výstavu môžete navštíviť do 29. augusta. Miroslava Hankoščáková, Hlohovská televízia.